Nieraz sa mi stalo, že mi pacient počas ošetrenia zaspal. Veľa pacientov ku mne príde až po rokoch a hovorí: bála som sa, ale teraz ľutujem, že som neprišla skôr, pretože to nebolo až také hrozné. Zo skúseností viem, že strach zo zubára môže mať dva hlavné dôvody. Tu je pre vás niekoľko typov, ktoré fungujú u mojich pacientov. Ahojte, volám sa Andrea Hrubá a som zubná lekárka. Dnes sa porozprávame o niečom, čo zažívajú tisíce ľudí, a to je strach zo zubára. Nie som psychologička, ale každý deň sa stretávam s pacientami, ktorí prídu s obavami, stresom a niekedy aj s panikou. Chcem vám ukázať, že v tom nie ste sami a zároveň vám dať pár praktických tipov, ako ten strach zvládnuť. Problém je totiž najväčší, keď je na ňom človek sám so svojimi myšlienkami. Zožiera vás znútra, riešenie je v nedohľadne, strach sa prehlbuje, čas beží a zuby sa zhoršujú viac a viac. Možno sú pre vás vaše zuby neriešiteľný problém, no ak sa odhodláte a prídete k zubárovi, tak ten problém bude menší. No hlavne na ten problém už budete dvaja a to je viac ako byť na niečo úplne sám. Zo skúseností viem, že strach zo zubára môže mať dva hlavné dôvody. Strach z neznámeho, keď neviete, čo vás čaká, bojíte sa, že zistíme kas, alebo že to bude bolieť. Tento typ strachu je veľmi bežný a zvyčajne ho ľudia zvládnu. Vyskytuje sa hlavne u detí, alebo je to strach, ktorý na nás preniesli ostatní ľudia, ktorí mali zlú skúsenosť u zubára. Napríklad sa bojíte extrakcie zuba, pretože ste počuli alebo čítali skúsenosť niekoho iného, napríklad v internetovom fóre. Nezabúdajte však, že veľmi často píšu do fór ľudia, ktorí majú problém. Človek, ktorý mal bezproblémový zákrok, nebude zakladať diskusné fórum. Pri čítaní si takýchto fór už dopredu môžete nadobudnúť mylný pocit, že návšteva zubára bude hrozná a začnete sa úplne zbytočne báť už dopredu. Druhým strachom, ktorý je u dospelých častejší, je strach vychádzajúci z ich skúseností. Ak ste mali v minulosti zlú skúsenosť, niečo vás bolelo, niečo nevyšlo podľa vašich predstav alebo vás niekto nevypočul. Tento strach je silnejší a môže pretrvávať roky. Nech už patríte do ktorejkoľvek skupiny, nebojte sa, je to riešiteľné. Možno sa v niektorých bodoch spoznáte. Pri myšlienke na zubára sa vám vynárajú konkrétne zážitky alebo konkrétny lekár. Cítite paniku, keď si máte len objednať termín a budete to donekonečna odkladať. Bolí vás zub, ale radšej si dáte tabletku. Nechodíte ani na preventívky. Zožiera vás hanba za svoje zuby a bojíte sa, že vás zubár vysmeje alebo nejako okomentuje váš zdravotný stav. Myslíte si, že všetci zubári sú rovnakí. Už len pri myšlienke ísť k zubárovi máte slzy v očiach a máte ich aj pri pozeraní tohto videa. Naozaj by ste sa radšej dali uspať, len aby ste nemuseli návštevu zubára zažiť. Ak ste si odpovedali áno aspoň raz, nevadí. Nie ste jediní. Veľa pacientov ku mne príde až po rokoch a hovorí: bála som sa, ale teraz ľutujem, že som neprišla skôr, pretože to nebolo až také hrozné. Poďme sa pozrieť na to, prečo sa vlastne ľudia boja. Pretože nájsť príčinu svojho strachu je kľúčové k tomu, aby ste vy vedeli so strachom zatočiť. Zlá skúsenosť z detstva, školská zubárka, vrtanie zubu bez umrtvenia. Poznám tieto príbehy. V detstve všetko prežívame veľmi intenzívne a zážitky môžu byť po rokoch skreslené, no hlavne si treba uvedomiť, ako veľmi išla doba dopredu. Zlá skúsenosť v dospelosti. Pacient cítil, že zákrok nevyšiel alebo že mu niekto neveril a bojí sa prísť znovu. Hanba. Ľudia sa hanbia za svoj chrúb, ale verte mi, my zubári sme videli už úplne všetko a častokrát ešte horšie stavy, ako je ten váš. Strach z trhania. Je to bežné, ale dnes to robíme úplne inak ako kedysi. A strach z bolesti. Je to úplne pochopiteľné, ale máme anestézy, ktoré naozaj fungujú a keď si ich vypýtate, tak je zákrok bezbolestný. Pokiaľ je u vás strach tak silný, že sa bojíte aj injekcie, poviem vám 3 zásadné veci. Poprvé, ihla, s ktorou sa aplikuje anestéza, je veľmi, veľmi tenučká. Po druhé, ak vám zubár dáva anestézu veľmi pomaličky, tak to naozaj ledva cítiť. A po tretie, existuje sprej, ktorý umrtví sliznicu ešte pred samotným pichnutím. Povedala by som, že to je len tak jemne štípka ako nejaký sprej do hrdla. Nieraz sa mi stalo, že mi pacient počas ošetrenia zaspal. Počujete dobre, pri pozeraní TV na strope a počas toho, ako som modelovala zub, tak jednoducho zaspal. A tým, že sa to nestalo len jednému človeku, tak to dokazuje to, že naozaj môže byť zubár príjemný a dokážete sa v kresle úplne uvoľniť. Tu je pre vás niekoľko tipov, ktoré fungujú u mojich pacientov. Vyberte si lekára, ktorý je vám sympatický. Pozrite si web, fotky, prečítajte si recenzie. A vyberte si niekoho, kto vám bude sedieť. Je dôležité vedieť, ku komu presne idete, preto odporúčam objednať sa k niekomu konkrétnemu, nie na veľkú zubnú kliniku, kde vás priradia k lekárovi oni. Ak máte strach, je dôležité, aby ste si vybrala lekára práve vy.
Či už preferujete muža alebo ženu, niekoho mladšieho alebo naopak staršieho so skúsenosťami, ten výber je len na vás. Objednajte sa len na konzultáciu. Nie na výplň, nie na trhanie ani na vstupné vyšetrenie, na konzultáciu. Na prvom stretnutí vám lekár nemusí vôbec nič robiť, pokojne môže byť prvá konzultácia len o príjemnom rozhovore, kde vás lekár vypočuje. Na základe tohto stretnutia zistíte aj vy, či vám daný lekár skutočne bude sedieť. Pri objednávaní sa vôbec nemusíte bať povedať túto skutočnosť do telefónu sestričky alebo recepčnej. Na zubných klinikách majú obrovské skúsenosti s pacientami, ktorí sa boja. Pre mňa ako lekárku je pochopiteľné, že pre niekoho môže byť takáto konzultácia naozaj kľúčová. Povedzte lekárovi otvorene, že máte strach. My zubári vieme byť naozaj veľmi ľudskí. Len musíme vedieť, že to pre vás nie je ľahké. Tiež sme len ľudia, máme kamarátov, rodiny, deti a vieme si predstaviť, že ste náš alebo naša mladšia ústrachaná sestra a vieme tomu prispôsobiť naozaj celý priebeh ošetrenia. Nečítajte doma rôzne internetové fóra. Na tých fórach je mnoho rôznych príbehov a mohlo by sa stať, že vás skúsenosť niekoho iného odradí. Naopak treba si uvedomiť, že tieto internetové príbehy nie sú ten váš príbeh. A zamyslite sa nad tým, čo získate. Nielen zdravé zuby, ale aj istotu, sebavedomie, ešte krásny úsmev, no hlavne to zdravie. Možno si hovoríte, veď ešte počkam, ale je tu pár dôvodov, prečo nečakať. Pokazený zub neodíde, len sa to zhorší. Zápach z úst vám môže vplývať na vaše vzťahy. A hlavne vaše sebavedomie ide dolu. Zakrývate si ústa, neusmievate sa. A to predsa nie je život myslieť na zuby vo chvíľach, ktoré by mali byť bezstarostné a plné smiechu. Ak aj napriek tomuto cítite, že strach zubára je pre vás sústo, ktoré naozaj sami neprikusnete, tak nie je hanbou vyhľadať odborníka. Myslím tým psychológa. Môže to byť dokonca len nejaké online stretnutie. Psychológovia sú úžasní ľudia plní skúseností a psychológ vám nepovie, že ste pokazení. Naopak pomôže vám pochopiť, prečo sa cítite tak, ako sa cítite. A niekedy stačí len niekto, kto vás nehodnotí, kto počúva a kto vás navedie. Nie s radami, ale otázkami, ktoré vás posunú ďalej. A áno, aj ľudia, ktorí navonok pôsobia silne a vyrovnane, môžu vo vnútri bojovať so strachom, úzkosťou, tlakom, pocitom zlyhania a to vôbec nie je nič výnimočné. Týka sa to nás všetkých. Ak o psychológovi už nejaký čas premýšľate, je úplne v poriadku požiadať o pomoc. Ak máte strach, je to úplne v poriadku, ale prosím, neodkladajte to. Skúste urobiť prvý krok, aj keby to malo byť len napísanie e-mailu alebo nejaký telefonát. Ja verím, že si nájdete empatického zubára, ktorý vám pomôže cítiť sa v bezpečí. A keď raz odejdete z ambulancie s úsmevom, ktorý budete ukazovať všetkým dookola, poviete si, prečo som tak dlho čakala? Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak vám pomohlo, budem rada, keď ho pošlete niekomu, kto to potrebuje. A ak máte otázky, pokojne ich napíšte dolu do komentárov. Ak vás zaujímajú zubárske videá, tak ma nezabudnite sledovať.